No a pri posledných súťažiach v tomto roku ešte zostaneme, pretože svoje záverečné preteky si odbilo aj naše družstvo spieračov. Spierači z Centra voľného času ukončili sezónu 2016 na 10. ročníku medzinárodnej veľkej ceny Rotas, ktorá sa konala v meste Rotava pri Karlových Varoch. Na tejto súťaži sa zúčastnili okrem pretekárov Slovenskej republiky, pretekári z Česka, Poľska, Nemecka a Rakúska. Do tejto súťaže sme nominovali 7 pretekárov z Centra voľného času. V kategórii dievčat do 14 rokov jasne dominovala Laura Mikušová, ktorá v dvojboji dosiahla úctyhodný výkon 127 kg. Napriek tomu, že som nevyľaďovala na túto súťaž, tak som celkom spokojná s výkonom a umiestnila som sa na prvom mieste. V kategórii do 17 rokov Nové mesto reprezentovali Miriam Skovajsová a Tamara Krížová. Prvá menovaná v dvojboji nazbierala 112 kg a skončila na 5. priečke, no a Krížová si zapísala 65 kg, čo jej zaistilo 9. miesto. Musíme si uvedomiť, že to bola silná konkurencia. Štáty som spomínal a všetky štáty, by som povedal, doviezli silných pretekárov a niektorí tí pretekári boli už aj účastníci majstrovstiev Európy, takže konkurencia bola veľmi silná, čo naznačovalo aj to, že výkony medzi jednotlivými pretekármi boli o kilo o dve, takže tam sa už bylo 5-6 hráčov v tej jednotlivej kategórii a myslím, že naši pretekári veľmi dobre uspeli v týchto kategóriách. V kategórii chlapcov do 14 rokov zelenobielu vlajku zastupoval David Lukáč, ktorému tesne unikla bronzová medaila. Som za svojím výkonom spokojný, trval som 61 kg a nadhodil 77 kg. V tom nadhode som mohol nadhodiť aj viacej, ale bohužiaľ sa mi to nepodarilo. V nabitej kategórii chlapcov do 17 rokov naše farby hájili Jakub Kosterec, ktorý s výkonom 129 kg skončil na 12. mieste. Mal som trému, s výkonom som celkom spokojný, trhol som 56 kg a nadhodil 73, ale mohlo to byť aj lepšie. Ďalej Dominik Krajčovic, ktorý si 157 kg zabezpečil 9. miesto a na záver Martin Šaraj, ten sa z Novomešťanov ukázal v najlepšej forme, keďže nadvíhal 178 kg a skončil na 7. priečke. Pritom si spravil osobný rekord na dohode 103 kg. Musíme si uvedomiť, že sú mladí pretekári a štartovali do 17 rokov, čiže tí niektorí ako Martin Šaraj a Jakub Kosterec majú ešte pred sebou v tejto kategórii 2 roky pôsobenia, čiže si myslím, že na ďalšie súťaži tu bude o to miestečko viac a viac, takže bude lepšie na tom. Našich spieračov teraz čaká zaslúžený oddych, no ten nepotrvá dlho, pretože už od januára začínajú s prípravou na rok 2017. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.